To z tejto strany takto. Tu by som chcel pod týmto plexiskom, neviem či to je vidieť to plexisko, na tento hliníkový profil je tu taká drážka, neviem či sa mi to podarí nasvietiť. No, tuto do tej drážky by som chcel dať ešte, čo som zistil, že vlastne krajčírsky meter je super vec, lebo on je z jednej strany má zprava doľava stupnicu a z druhej strany má zase zľava doprava. Takže mám tu spravené tieto dorazy 2. Tento je kratší, vlastne vychádza to z veľkosti stola. A tu mám takisto tú spodnú oporu. Tu môžem tiež vyklopiť tú zarážku. Môžeme to pozrieť z tejto strany. Takto jednoducho je to na jednom šrobiku. Zarážka a či chcem len podporiť držanie toho materiálu, aby sa mi to neprekacovalo, alebo chcem to aj s dorazom. Ešte musím, keď bude na to trošku času, spraviť, nalepiť tam a nejak nastaviť stupnicu. Takto sa to zaisťuje. Tu mám 10 mm plexisklo, ktorá je spravená aj, no, tu mám svetlo, skúsim ho vypnúť. Je tu spravená aj taká drážka ryska, čo mi vlastne bude ukazovať už vlastne vzdialenosť tohto dorazu a sa mi to podarí presne nastaviť. Dúfam, že áno. A to, hop, to isté aj na druhej strane. Tiež je takáto malá záklopka, tu máme teraz tmu, takáto malá záklopka, takto to dvihnem, je to len opora, takto je to podpora toho materiálu aj s dorazom. Takto už ten formátovací vozík je zase ešte univerzálnejší, zase to trošku sa približuje amatérským spôsobom k nejakému formátovaciemu, dá sa nadávať, že stroju, ale ja som s tým plne spokojný. Tí, čo majú PTS 10, tak vedia, o čom hovorím. S tým formátovacím vozíkom sa už dajú robiť dosť presné veci, dajú sa opakovať tie veci a zasa trošku obišli nedokonalosti tohto stroja. Ešte musím vymyslieť vylepšenie odsávania, lebo to je úplne nedomyslené. Ten spodný plastový kryt som musel dať preč, lebo som tam mal skoro zakýbel peeling, keď som rezal na stole a to je zle, zbytočne sa zahrieva pila, nie je tam dostatočné vetranie a bal som sa, že aby som vlastne ten slabý 1400 W motor nespálil. Tu je tá moja hrozná podpora toho rozšírenia stolíka, čo je hrozné, ale funkčné. Dobre, to je asi všetko. Komu sa ľúbilo, môže skúsiť dať palec hore, alebo skúsiť odoberať môj kanál. Tak všetci, čaute, majte sa.